Pred 2 rokmi sme dostali od hlavného mesta milú povinnosť starať sa o Petržalský lesopárk. Vzhľadom na to, že tieto lesy sa nachádzajú v strede najväčšieho sídliska na Slovensku a sú naozaj veľmi intenzívne rekreačne navštevované, sme museli vymyslieť, akým spôsobom sa o ne starať bez použitia ťažkej techniky. Máme k dispozícii jedného lesníka, ktorý za les zodpovedá a koordinuje práce, a 2 pracovníkov, ktorí s pomocou techniky odstraňujú nebezpečné stromy a upratujú ponáre. Stále vám rozprávame o šetrných technikách, ktoré používame a strojoch, ktorých používame. Čiže pracuje sa takým štýlom, drevo z porastu sa vyťahne ku chodníku a už na samom tomto chodníčku, po ktorom chodia ľudia, už sa drevo neťahá, ten chodník sa neničí, nevznikajú žiadne erózne ryhy, ani žiadne kolaje. Drevo sa takto naloží na vývozku a už po chodníčku sa rovno odváža preč na odvozné miesto. Následne teda, ako sme už spomínali, tá halúzina, ktorá zostáva vidieť možno kopu tu za tou šestovkou, takto na okraji sa poštiepkuje a tá štiepka sa použije takto na tieto chodníčky, čiže naozaj veľmi šetrný spôsob a neostávajú po nás žiadne kolaje ani rozbité zabahnené chodníky.